Čo jesť, aby ste jemne vyčistili črevá bez preháňadiel a zbavili sa nafúknutia? Odpovedám na vaše otázky. Chcete dať poriadok do čriev? Začnite jednoduchými potravinami. Ráno jedzte 4 až 6 bobúľ sušeného slivky, alebo ich predtým namočte a vypite nálev spolu s bobuľami. To urýchľuje prirodzené vyprázdnenie. Každý deň pridávajte 2 polievkové lyžice surových tekvicových semienok do šalátov alebo kaší, podporujú peristaltiku a bránia rozmnožovaniu zlých baktérií a parazitov. Po 2 až 3 polievkové lyžice surovej nastrúhanej repy s kvapkou oleja alebo citrónovej šťavy. Repa pomáha odstraňovať toxíny a uvoľňuje črevá. A polovička čajovej lyžičky kurkumy denne v teplej vode alebo v jedlách aktivuje detoxikačné procesy v pečeni a odpadové látky odchádzajú rýchlejšie. Ak si všimnete časté nafúknutie po jedle, ťažkosť, stolica sa stala nepravidelnou a cítite slabosť, to nie je normálne. Určite si upravte stravu a využite špeciálny návod na obnovu trávenia, ktorý som pre vás pripravil. Už o niekoľko týždňov sa budete cítiť ľahšie v bruchu a budete mať skvelú pohodu. Chcete jednoduchý krok za krokom návod pre zdravé trávenie? Napíšte do komentárov slovo trávenie a pošlem vám ho do súkromných správ.